tiež ma vytáča napríklad, aj keď si učiteľ myslí, že existuje iba jeho predmet, že to má byť vtipné. Ja sa k tomu Dôjdeš k tomu? dostanem sa. Keď ten študent nemá rád môj predmet, tak ho nemá rád. To nebudem veľmi riešiť. Aký je u vás najhorší študent? Vítajte v backstage. Ahojte, vítajte v Backstage, našej novej časti podcastu s pánom Čiom Markechom a pánom Čiom Tomkom. Ďakujeme za pozvanie, dobrý deň. Dobrý deň všetkým. Predstavte sa divákom, ktorí vás nepoznajú. Dobre, opäť začína starší z nás dvoch, ak dovolíš, Peťo. Nech sa páči. Volám sa Jan Markech, na tejto škole učím nemčinu, teda samozrejme, že nie všetci ma poznajú. Som tu nejakých tých pár rokov, myslím, že tento rok je to 5. rok. Pochádzam z Liptovského Petra, narodil som sa síce takou nešťastnou zhodou okolností v Komárne, po maďarsky viem iba pár slov, tam som sa len narodil, vyrastal som na Liptove, študoval som kade-tade po svete, mám rád hudbu, svojho psa, rodinu, priateľov a tak. Peťo, ideš. Super. Čiže ja som Peter Tomko, učím biológiu a chémiu, biológiu v angličtine, momentálne seminár z biológie, čo je celkom akože náročné pre všetkých, aj pre mňa, aj pre študentov. Mám manželku, dvojicu detí, pochádzam od Michaloviec a mám rád všetko, čo by pravý nerd mal mať rád, čiže fantasy, sci-fi, Dungeons and Dragons a všetko takéhoto razenia. Tak potom som aj ja pravý nerd. Je to možné. Máš žiadne Star Trek? Hej, mám. Dobre. Vy asi už neviete, že to je Star Trek, že? Ja som okolo nerda ani neprešla. Lebo tu narážam na generačný problém, že keď poviem, že a to sme mali v Star Treku a na mňa pozerajú asi tak ako Xenia na skripta. Ale potom to máš také, že Babylon 5 a takéto. Áno, také, Hviezdna brána, Ó, samozrejme Andromeda, tu si ešte pamätáš. áno, jasné. Nechápu nás. Ksenia vyzerá značne zmetene, ale donútime ju, aby si to dopozerala. Ona tak nevyzerá bežne? To je klasický výraz. Ach tak, dobre. Dobre. Poďme radšej k otázkam. Na škole ste známi tým, že máte strašne veľa titulov. Kde všade a čo ste študovali? Starší začína. Starší začína. No, ja som študoval na bakalára nemecký jazyk a kultúra. Bola tam ešte aj holandčina k tomu pripletená. Akreditácia na magistra už nebola. Potom som sa rozhodol, či pôjdem do Bratislavy alebo do Viedne, ale keďže Viedeň bola vtedy drahšia, nebolo štipendium, tak som študoval v Bratislave. Už čisto iba nemčinu. Potom som sa rozhodoval vlastne, že čo ako ďalej. Popri štúdiu som ešte pracoval pre Dell ako obchodný zástupca, ale to bola taká korporátna práca, ktorá mala svoje výhody, ale tie nevýhody prevážili. Tak som sa rozhodol na tú akademickú dráhu a šiel som na doktorát z germanistiky na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Tá práca ma bavila, bolo to pekné, popri tom človek publikuje, učí, chodí na konferencie, čiže vlastne to PhD mám z germanistiky. Potom som si ešte povedal, že nejaká tá profesionálna dráha človeka nutí si stále rozširovať vzdelanie, tak som si robil manažment. A vlastne čo ešte mám? Manažment a potom takové kulturologické štúdia, to čisto iba zo záujmu som si urobil. Ja som začal študovať biológiu a chémiu v Košiciach, lebo som nechcel ísť na medicínu, hoci ma zobrali všade. Ale ja som nechcel, mama chcela. Venoval som sa entomológii hneď od prvého ročníka, študoval som šváby a ocholáky na Slovensku a v Čechách. V druhom ročníku som sa začal dosť nudiť, tak som si zapísal ďalšie dve vysoké školy. Jedna bola Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce v Bratislave. Druhá bola tá istá vysoká škola, iný študijný odbor. Tam bol edukátor diabetu, kvôli tomu, že mám cukrovku, tak sa mi ten odbor celkom pozdával. A bol spojený s praxou. No a všetky tie 3 školy som vlastne ukončil. A po ukončení UPŠky tých prírodných vied som sa rozhodol, že nechcem ešte ísť učiť, ale chcel som mame splniť sen, aby mala doma doktora. Tak som si urobil doktorandské štúdium znova na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach.
s detašovaným pracoviskom na Slovenskej akadémii vied na neurobiologickom ústave, kde som vlastne 4 roky robil PhD z neurofyziológie so zameraním na opravu poškodených nervových vláken s využitím tkanivových Peťo, ona ti konštruktov. nerozumie. Ja viem, ale treba to povedať. Ako ja budem rada, keď túto školu dokončím. Ksenia, všetci vám držíme palce. Máte fanklub. A všetci budú radi, keď tú školu dokončíte, lomene opustíte. Nikto ma to nechce na dlhšie. Ináč mňa by tak zaujímalo, ohľadom tých švábov, to ste sa k tým dostali, akože jak ste mali na intraku švába, vás to zaujímalo, alebo ako? Nie, poznal som jedného tretiaka, ktorý púšťal svoju bakalárskú prácu, lebo som mu to nechcel robiť. Tak som sa na ňu prihlásil, lebo mne prišla bakalárska práca, ona je zaužívaná tak, že väčšinou je to nejaká teoretická práca, nejaký len prehľad literatúry sa Môže to robí. byť kompilát, hej. Je to také dosť nudné. Ja som chcel robiť v labaku, čiže on keď mi povedal, že môžem pokračovať vlastne v jeho práci, ale už v laboratóriu, tak som sa tej práce ujal a vďaka tomu vlastne sa zo mňa stal druhý človek v Strednej Európe, ktorý sa zaoberá švábmi a jediný človek v Strednej Európe, ktorý sa zaoberá ucholakmi. Je pravda, že šváb prežije atomový Záleží výbuch? od druhu, ale väčšina zvládne prežiť Väčšina, atomovku. hej, si presa, tak to je pravda. No a neľutujete, že sa stali obaja učiteľmi napriek tomu, čo máte všetko vyštudované? Ja by som povedal, že vďaka tomu, že čo všetko máme vyštudované, sme sa mohli stať učiteľmi. Neviem, Peťo, ako ty, ja som predtým ešte aj skúsil si prácu pre korporát, pracoval som aj pre štát, pre ministerstvo, robil som toho viacej, ale keby sme nechceli, nie sme učiteľmi, to asi môžem povedať za nás oboch, takže nie. A takto z mojej strany mňa veda bavila, ale nebavilo ma to, čo som musel robiť. Ja mám problém, ak nemôžem robiť veci, ktoré ma zaujímajú a ktoré ma bavia. A učiteľstvo mňa hneď, keď bola prvá prax v 4. ročníku na vysokej škole, mňa to hneď oslovilo, ja som to robil veľmi rád. A ja to robím aj z toho dôvodu, že ja som mal veľmi zlých pedagógov na strednej škole. Zhodou okolností chemikár bol katastrofálny. Už na strednej škole som ho zvykol opravovať a za to som ja mal problém. Čiže nechcem, chcel som zaplniť to miesto, aby proste bol učiteľ, ktorý to robí rád a ktorý to robí dobre. Neviem, či to robím rád a robím to rád, ale neviem, či to robím až tak dobre. Dúfam, že hej. Ale robím to najlepšie, ako viem a snažím sa. No a to ste vedeli už ako tínedžeri, že chcete byť učitelia alebo mať toľko vyštudovaných škôl? Ja nie napríklad. Ja keď som, poznáte to klasika, príde koniec základnej školy, človek sa rozhoduje, na akú ide strednú, príde koniec strednej, potom sa rozhoduje, na akú ide vysokú. Ja som v tomto nemal nejaké konkrétne ciele, že čo chcem byť, ono sa to vykryštalizovalo postupne plynutím času. Bolo viacero možností, ktoré som chcel ísť robiť, napríklad ja som chcel ísť študovať právo, ale nakoľko rodičia, ktorí ma veľmi dobre poznajú, zhodnotili, že som veľmi naivný na to, aby som bol právnik, tak mi to vyslovene nejakým spôsobom, nie že zakázali, ale neodporúčili mi študovať právo. Potom som chcel ísť napríklad aj vonku, lebo ale však to zase boli iné časy, to neboli, že každý mal mobilný internet, každý mal WhatsApp, Messenger a tak ďalej. To ešte sme museli mať pracovné povolenie, telefóny boli prvé s tými 256 farbami, polyfonickými zvoneniami. A teraz si prídem staršie naozaj. Takže bola to iná doba, vtedy naozaj museli sme mať pracovné povolenie, bolo to ťažšie dostať sa vonku, ale mne sa tam páčilo, ale človek môže robiť celý život, tak vtedy som si povedal, že idem študovať a tým, že som bol vonku, tak tie jazyky ma bavili. Aj keď nemčina je ťažká, ale keď som to zvládol ja, môžu to zvládnuť aj ostatní, takže vlastne ono sa tak postupne nejako plynutím života u mňa vykryštalizovalo. Peťo, u tebe to bolo ako? Ja som pôvodne chcel byť archeológom, lebo od malička dinosaury. Ale v tom ma zastavili rodičia, lebo mi povedali, že to je práca, ktorá vlastne je o ničom, človek sa len hrabe v zemi, nič nenájde. Na Slovensku dinosaury nie sú, takže tá práca nemala zmysel, takže oni ma odhovorili od školy. Ja som študoval na gymnáziu so zameraním matika, fyzika, čiže som sa zamýšľal nad tým, že ktorým smerom pôjdem, čiže ja som si nakombinoval na prihláške všetko. Mal som, že biochem, biomat, matfys a potom myslím, že fyzika, chémia. A
A potom keď ma zobrali všade, tak som sa len rozhodoval, že kde sa teda prihlásim a povedal som si, že biológia a chemia je taký zaujímavý odbor. A hlavne ten chemikár mi to potvrdil, že proste to je to, čo chcem robiť, lebo keď on to robí zle, ja to chcem robiť dobre. Mňa strašne hnevá, keď ľudia robia veci zle. Hlavne keď o sebe tvrdia, že sú v tom dobrí a sú v tom vlastne zlí. A preto som sa rozhodol študovať práve to. Troška som sa vzdialil od svojej pôvodnej myšlienky, ale myslím si, že dinosaury môžem ešte stále študovať, ak by som chcel, lebo má to prepojenie na biológiu, čiže to by šlo. No a už keď sme pri tom vytočení, čo vás vie ako učiteľov najviac vytočiť? Klamstva. Klamstva, lebo napríklad, však aj my sme boli študentmi, aj my sme niekedy niečo zabudli a tiež nám pes zožral domácu úlohu a tak ďalej. Ale vždycky asi je lepšie povedať na rovinu, že nestihol som, nemal som, zabudol som, ako sa nejako vyhovárať. Ako otázka bola myslená na študentoch, áno? Asi toto. No a akože celkovo, čo vás v školstve vytáča, môžete aj povedať, nielen Čo ma v školstve vytáča? Strašná byrokratizácia. Na všetko je veľa papierov. Tiež ma vytáča napríklad, aj keď si učiteľ myslí, že existuje iba jeho predmet. Nemám rád napríklad... Peťo, pokračuj. Hej, na študentov ma najviac vytáča, hej, presne to... Ja to dám inak, keďže tiež klamstvo je také, že ma to vytáča. Ale keď si študent myslí, že vie klamať a že ma oklame... A je to strašne vidno. A akože vytáča ma, že študenti si často myslia, že my nevieme, že oni nám klamali a oni potom odchádzajú ako víťazi. Ale ja to beriem proste. Väčšina študentov sa učí ešte, ako to funguje. Cením si veľmi úprimnosť na študentoch a v školstve ma vytáča, hej, strašne veľa papierov. To bol dôvod, prečo som odišiel zo Slovenskej akadémie vied, lebo ja som viacej robil papierovačky ako nejaký plnohodnotný a zmysluplný výskum. No a aké zmeny v školstve by si napríklad robila na Slovensku? Už máte skúsenosti aj v zahraničí, ste pracovali, študovali a tak ďalej, tak... Ja by som chcel povedať, že to slovenské školstvo nie je až tak zlé, ako si všetci myslia. Ten systém, ktorý napríklad vyprodukoval pána Tomka a mňa, nebol zlý. Samozrejme, že má svoje muchy. Dalo by sa napríklad polemizovať o tom, že by sme mohli mať viacej IKT, výpočtovej techniky, viacej takých interaktívnych hodín, ale zase je tu aj model nejaký fínsky, ktorý sa opäť vracia ku knihe a ku papieru. Ja by som napríklad privítal, keby viacej študenti mohli rozvíjať kritické myslenie. Nie na úkor memorovania, pretože memorovanie niekedy proste musí byť. Raz, keď sa musíte naučiť na ITI a tak ďalej, tak to musíte vedieť. Takisto, keď sa raz žiak musí naučiť nejakú bitku pri Moháči, tak musí vedieť rok, musí vedieť člen v nemčine, čiže to memorovanie má svoj zmysel, ale možno to viacej oprieť o nejaké také praktické veci v živote využiteľné. A to sa napríklad aj ja snažím robiť na nemčine, že také tie bežné témy zo života, ako by sme to vedeli využiť v pracovnom pohovore, pri životopise, také tie bežné otázky o živote, o dni, o počasí napríklad, bežné témy, že je taká prepojiteľnosť možno na praktický život. Hej, akože o to sa ja snažím vo veľkom na hodinách, lebo keď študentovi dáte nejakú chemickú rovnicu a on si povie, pozrie, dobre, super, chemická rovnica, ale keď zaujmete toho študenta, že napríklad tou chemickou rovnicou, teraz nikoho na to nebudem navádzať, ale že je to nejaký medzikrok vo výrobe výbušnín, čo už zrazu začína byť niečo zaujímavé, tak ten študent si k tomu začína vytvárať nejaký vzťah. Možno negatívny, nehovorím, ale je to lepšie ako za mojich časov chemia učila v štýle, že to sú tie rovnice, tie sa naučte a to je všetko. My sme nevedeli, že na čo sa to využíva, prečo je to podstatné. A hej, myslím si, že prepojiť to čo najviac s tým, že kde sa to využije, prečo je to dôležité, aby nevznikali otázky, hlavne na gymnáziu, že a na čo mne toto v živote bude. Ak učiteľ nevie odpovedať na túto otázku, tak potom je otázne, že či to treba učiť. A máte nejaký fakt, že nejaký váš najvtipnejší zážitok v školstve? Alebo tu na škole? Ináč tá otázka, na čo mi to bude, to sa možno vrátim, že to je tiež jedna takých otázok, ktoré asi neradi učiteľia počúvame. Ja zbožňujem túto otázku, lebo ja vždy viem, na čo to je. Áno, vždy vieme, na čo to je, len...
ako pri najhoršom sa na to dá zodpovedať tak, že ste na gymnáziu, tak to musíte vedieť, lebo vás má tá škola pripraviť na akúkoľvek vysokú školu. Čiže ak už neviem, čo na to povedať, tak to je odpoveď. Čiže vieš odpovedať vždycky. Vždy. Rozmýšľam, čo také najvtipnejšie sa stalo. Čo sa mne raz stalo, vošiel som do triedy a študenti si nevšimli, že som vošiel do triedy a bola tam taká priečka. A za tou priečkou bolo umývadlo a v tom umývadle si jedno dievča umývalo ruky a tým, že tam bola aj tá priečka, si ma nevšimla a ostatní boli natoľko milí a kolegiálni, že ju na to neupozornili. No a začala veľmi kvetnato rozprávať o tom, ako riešila svoje menštruačné problémy tampónom, ktorý sa jej potom teda zasekol a bolo to veľmi naozaj kvetnaté, vtipné. A potom, keď teda ona o tom tak veľmi kvetnato rozprávala, tak začali už tak pokašľavať a ukázovať na mňa a veľmi vtipné bolo potom, ako ju vlastne zalial rumenec na červeno, keď si to uvedomila. To bolo také akože celkom vtipné, alebo keď študenti, ktorí ma ešte napríklad to bolo na Filozofickej fakulte na Komenskom, nepoznali ma, a som s nimi stál, už neviem, či to bolo pri výťahu alebo niekde, a akurát rozprávali, že budú mať nejakého vyučujúceho, že nejaký sopliak doktorant, bla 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 bla, a potom sme sa teda stretli v seminárnej miestnosti. To bolo tiež také zaujímavé, vtipné celkom. Ja mám tiež z vysokej školy, keď som na doktorandskom učil som fyziológiu živočíchov a došiel som na cviko ako nový vyučujúci a zrazu tam došli tretiaci, tesne pred bakalárskymi. A ja som si vtedy uvedomil, že polka tej triedy sú moji kolegovia z internátneho rozhlasu a zrazu sme sa nevedeli k tomu postaviť, že či si máme vykať, tykať, ako sa k sebe máme správať. Veľmi divná bola prvá hodina a znova stále z vysokej školy sa nám stalo presne na tom cviku, že mali študenti doniesť vzorku moču a proste ten moč vyzeral ako pivo, čiže taký ten žltkasto hnedý dole a hore taká obrovská vysoká pena. A to znamená, že to je niečo patologické, keď je tam pena, čiže niečo, čo by sa trebalo riešiť, nejaké zlyhanie obličiek. Veď to má byť vtipné. Ja sa k tomu Dôjdeš k tomu. dostanem sa. Neboj sa. A stalo sa to, že sme hľadali príčinu, prečo ten študent má proste taký problém s močom a nakoniec, keď sme k tomu pričuchli, tak ten moč voňal tak pekne citrónovo. Čiže sme došli k tomu, že on blbo vypláchol tú nádobu a bola tam jar. Čiže ako čúral, tak sa mu to penilo. Tak sme potom do protokolu, ktorý oni dostávajú, že čo majú vypracovať, pridali, že poriadne vypláchnuť od jary. Aký je u vás najhorší študent? Hej, ja by som povedal, že Vixenia, ale ja vás mám celkom rád, takže to nepoviem. Ja si to nechám takto prejsť v hlave. Ale najhorší študent... Myslím, že som nemal takého študenta, ktorý by mi fakt liezol na nervy. Viem väčšinou s nimi vychádzať, vieme si nájsť nejakú cestu a väčšinou sa od toho odosobním. Akože, keď ten študent nemá rád môj predmet, tak ho nemá rád. Ja to nebudem veľmi riešiť. A vy? Samozrejme, nie je to konkrétny študent, to je možno len taká vlastnosť, keď ten človek klame, alebo keď si myslí teda, že je dôležitejší, ako v skutočnosti je. To napríklad osobne nemám rád, ale študenti nie sú zlí. Tam len aj ja ako učiteľ sa niekedy musím odosobniť a teda chápať, že je ťažký jazyk, možno tá nemčina, že sú iné predmety, že študent môže mať horší, lepší deň, nálada patrične tomu, ale taká drzosť sa napríklad mne nepáči osobne na študentoch. Aj to napríklad, ako Peťo povedal, že veľmi dobre vidno, aj keď niečo vyrieši ChatGPT a človek sa tvári, ako keby to bol jeho majstrovský nejaký výplod, ale my to vidíme. A to vtedy nemám rád, keď ma napríklad niekto presvieča, že nie to písal on, ale je to veľmi vidno, že to nepísal on. Vážne? Ja by som chcel ešte dodať, že ja som chvíľku učil na základnej škole. Ty? Áno, vedľa na Krosnianskej. A ja som vďačný, teraz to bude vyzerať, že akože si robím očkou niekoho, ja som vďačný za študentov na Gimese. Lebo väčšinou, nie všetci, aby zase nie všetci boli pochválení, väčšinou sa s nimi dá vychádzať. Sú takí, že sa s nimi dá dohodnúť, sú rozumní. Chápu dosť často argumentáciu, prečo to robím, ako to robím. A myslím si, že aj to je dôvod, prečo rád učím. Možno, že keď som učil na inej škole, možno, že by ma to až tak nebavilo. Ale tu ma to dosť baví. A máte nejaký najvtipnejší trest, už keď som sa bavila o najhoršom študentovi?
Ja som raz dal trest takej skupinke chalanov, ktorí museli zborovo zaspievať nejakú dlhú nemeckú kolodu. A keďže mali asi taký nespevavý a neuhybný hlas ako ja, tak to bolo celkom vtipné. Možno nie až tak pre nich ako pre poslucháčov, ale v konečnom dôsledku to bolo veľmi zábavné, ako tam stáli a spievali. U mňa to bolo v 2. ročníku na biológii, lebo žiačka opisovala na písomke najprv z smartwatchov, potom opisovala z papierov, keď som jej zobral hodinky. A som si robil čiarky, koľkokrát to opísala. A keďže to bola písomka z obojživelníkov, tak jej úlohou bolo natočiť video, v ktorom znázorní životný cyklus žaby, pričom ona bude v hlavnej role. A potom to ukážeme vlastne celej triede. Lebo ja si myslím, že so študentom niekedy poznámka akože nespraví veľa, ale v súčasnej dobe zosmiešnenie od celej triedy, myslím, že odvtedy sa tá situácia na tých písomkách zlepšila. No, taký scénický trest. Ale video bolo super, ona reálne akože znázorňovala najprv žubrienku vo vani, potom pretrhala akože tie blany, aby jej vyšli nejak končatiny, vyskočila na vaňu. Strašne dobré video, niekde ho mám. Čiže... A lapala aj muchy jazykom? To nie, alebo nie? hej. Ale mal som druhého študenta, ktorý robil podobne, ale mal znázorniť motýľa. Čiže Ako sa vykuklil? on sa zavesil na hrazdu, zazipsoval si mikinu, vlastne s kapucňou až po hlavu a potom rozipsoval, rozprestrel krídla ako nádherný motýľ odletel. No, tu prírodné vedy očividne majú väčší potenciál na takéto vtipné Sme tresty. niektorí Hej. mali na konzervatórium trošku nižšie a nie tu na gymnázium. Hej, ale ak chcete vidieť video Benjamina Vyslockého ako motýľa, tak ho mám a Benjamin mi ho dovolil Nech sprístupniť. napíšu do komentu, chcem To vidieť bol a budeme Benjamin? posielať. To bol Benjamin, jasne. Študent medicíny v 2. ročníku, hej? Áno, áno. Si predstav, tak si ho dobre učil. Mám pre vás ešte rýchle otázky. Leto alebo zima? Zima. Zima, More alebo hory? Hory. more, Teória alebo prax? Prax. teória, potom prax. Pánče Tomko, helium alebo dusík? Helium. Pánče Markech, rakúsky alebo švajčiarsky prízvuk? Švajčiarsky jednoznačne. Však im není rozumieť. Švajčiarsky jednoznačne. Povedz niečo v švajčiarskom prízvuku. Ja, grüezi miteinander, wie geht es mit euch? Môžete zopakovať. Ada. No a čo by ste odkázali študentom GMS-u? Také už môžete. Začni tentokrát, ty, Peťo. Učiť sa. Povedal len keď rozpisoval pero. Samozrejme, prišli ste tu, lebo ste tu chceli prísť. Škola to možno nie je najľahšia, ale je veľmi dobrá, čiže využite týchto 5 rokov. Nazbierajte čo najviac vedomostí, ale aj priateľstiev, kontaktu, lebo to patrí určite k stredoškolskému životu. Hlavne nenechajte sa demotivovať, pracujte na sebe, pracujte na tom, v čom ste dobrí a nenechajte si skákať po hlave, keď vám niekto povie, že v tomto živote nebudete dobrí. Proste sa len snažte a A zvládnete to. všetko, čo sa naučíte, tak to vám zvýši inteligenciu, zvýši vám prehľad a neviete, kedy to možno využijete v živote. Vy by ste prišli na GMS? Samozrejme. Ja keby som mohol, tak by som určite bral GMS. Tak sme počuli všetko. Keby ma učil pán Tomko. No, Keby tu nebola Ksenia. Asi tak. ale no, to končíme. Tak vidíme sa na budúce. Čaute. Dovidenia. Dovidenia. Nebudeme nahrávať tak, že my budeme sa Ksenie pýtať. A do ktorej kamery sa máme pozerať? Už si to pokazil. Som to pokazil, pardon. Dobre, dáme rýchlo otázky, to sa postrihám. Dajte tento, lebo ja som ho trošku posunul. Ale to je tam... Asi ho Ksenia. Nie je tam kontext.